Ahoj, u mikrofonu Honza Kavlír, nacházíme se v Nitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Dominika Mutáňová. Dominika, ahoj. Ahoj, ahoj. Ty se dneska představíš ve fitness, viď? Ano, kategorie fitness do 163 cm. Je mistrovství Slovenska soutěží, na kterou cílíš formu, nebo zatím ne? Nie, ako spravila som maximum, do prípravy som dala maximum, ale určite ani dnešná forma, ani celkovo tá príprava na majstrovstvá Slovenska nebola taká u mňa vrcholná ani životná. Predpokladám, že sa budeš ti nominovať na mistrovství Európy, je to tak? Áno, bola by som rada, ak sa mi to podarí. Pochlup sa, aké sú tvoje najväčšie úspechy zatím? No tak medzi moje najväčšie úspechy patrí aj 4 tituly z majstrovstiev sveta, 2 z juniorských majstrovstiev, 2 zo ženských, no a víťazstvo Arnold Classic v Európe a v americkom Ohio. To znamená, že toho máš hodne za sebou a si v podstate hviezda fitness na Slovensku, ale fitness sa v posledných letech hodne dostáva do popředí, máte veľké úspechy, jak sa ti na to díva? Áno, je pravda, že mám toho aj veľa za sebou, aj že moje úspechy sú pekné, ale že stále prichádzajú mladé dievčatá, ktoré dosahujú tie úspechy čoraz lepšie a lepšie a veľmi mi ťahajú na tie moje úspechy. Teší ma to, keďže sú to naše slovenské dievčatá, teší ma, že fitness ide do popredia a že naozaj, že sa dosahujú tak pekné výsledky a celkovo, že ten šport ide dopredu, nie len čo sa týka rozvoja postavy, ale hlavne rozvoja tých voľných zostav, ktoré sú naozaj oproti tomu, keď som ja začínala na úplne inej úrovni, na úplne inom leveli, taktiež obtiažnosť, akrobácia, gymnastika, celkové to prevedenie má úplne iný raz, takže teší ma, že ten fitness ide stále dopredu. Nutíte tady ty mladý, nový, talentovaný holky k tomu, aby i te se zlepšovala? Tak určite áno, je to taká prírodzená konkurencia, takže aj ja sa snažím sa zlepšovať. Čo sa týka už aj mňa, môjho veku, skúseností, celkovo mojej koncepcie, aj postavy, aj zostavy, tak ja už tam ten moc priestor na zlepšenie nemám, ale samozrejme tá konkurencia je vždy taká, že človeka to núti podávať čo najlepší výkon. Je niečo, v čem ses opravdu zlepšila oproti loňskej sezóne, nebo se snažila o nejaký komplexný rozvoj? Vlastne minuloročná sezóna sa skončila v decembri, teraz máme apríl, takže moc času tam nebolo, dala som si chvíľu na regeneráciu, chvíľu na také vyčistenie hlavy, dokonca aj dlho som váhala, či štartovať na jar, či nie, takže ja budem ráda, ak sa predvedem aspoň v takej forme, aj na takej úrovni ako na jeseň, do toho ešte také problémy s chrbtom, takže musím povedať, že moc toho zlepšenia nebolo, ale ako pracovala som, robila som, čo sa dalo, tak verím, že v rámci tých možností, že to bude čo najlepšie. Na jaký jeden prvek z tvé sestavy si nejvíce pyšná, že si ho dokázala zdokonalit tak, jak ho dokážeš předvést na soutěži? Neviem, vlastne tie prvky chcela som zaradiť určite aj nové veci. Vravím, nakoľko aj ten čas bol taký skrátený, takže nič nové sa mi tam nepodarilo. Trošku som popracovala na tých stojkových záležitostiach a na tých silových prvkoch. Takže na tie sa celkom teším a verím, že sa mi podaria akrobácia. Taktiež uvidíme, tá je štandardná už v momentálnej dobe. Ani nie je na to ani taký trend, ani tlak, aby tie zostavy boli tako extrémne predimenzované. Takže to, čo robím, je taký ten štandard a skôr sa zameriavam na tie silové veci. Poslední otázka. Loni ukončila kariéru Oksana Gryšina. Sledovala si ji? Áno, sledovala som ju. Myslíš si, že tím nějak utrpí svět fitness, anebo se najde nějaká nová mladá závodnice, která ji nahradí už třeba letos? Nie, vôbec nemyslím, že tým utrpí svet, práve že otvorili sa dvere mladým dievčatám, ktoré môžu sa dostať na jej úroveň. Predsa keď je niekto stále dlho na čele, tak je to také demotivujúce pre ostatných, nechcú ísť teraz možno tým, že sa tam vycíti taká šanca, že áno, môžeme, ona je veľký vzor, to, čo urobila pre fitness, je veľmi obdivuhodné, ten trend, aký dala, či už voľných zostav, alebo postav je naozaj na vysokej úrovni, takže si myslím, že práve, že dievčatá ju budú nasledovať, čo je veľmi dobré, lebo tak má fitness vyzerať. Tak jo, ďakujem za rozhovor. Dominika Mutáňová. Ďakujem krásne.